Šup, môžete. Ľudská, robíš video? Áno. Tá čo? Žuje! K sebe! Števo! Však natiskaj do tej lebene. Dávaj, Peťo, ideš. Prvý. Musíš to zjesť. Zjesť, nie, bo tak. Grcaj. Už bude vracať, už bude tykovať. Už Daj von bude. z tela. Ideš, Peťo, idete. Dávaj. Už bude zvracať. Mali vás do bene. Jošinko sa zamýšľa nad Teraz posadou. Tinko bude skôr dla mňa. Bo ju sa nežuje. Vyhral Tinko. Vyhral Peťo. Počkaj, Števo, kam odchádzaš? Halo, ešte ste dvaja. Čo, ja? Ty dvaja ešte. No, polkni. Polky to! Musíš to dojesť. Peťo, ako si na tom? Zázračne močíte. Áno, druhý Števo, Peťo, tretí.